ce bateau? Co nemyslíš vážně? Náhodou. Mne sa to tu celkom páči. Náhodou mne nie. No tak sa pojeb. Ešte horšie, jak von. Čo sa ti zase sakra nepáči? Je tu zima, je tu smrad. Tam máš odpadky ešte, smilo týždňa určite. Tak treba to tu trochu popratať, vyvetrať. Spraviť si to. Dačo pomôcť, že tie. Zase má svoj deň? Nevieš prečo? Anjo!
tu kde ste? Peťo, poď rýchlo, poď. Čo sa stalo? Rýchlo ideme, poď. Kde je Tomáš? Ideš? Čo sa deje? Poď.